Netflix. Čaute motorajdiaci, ja tu mám dnes parádnu novinku od Hondy CRF 300L, ktorá nahrádza predchádzajúcu 250-ku. Tak sa poďte s nami pozrieť na to, čo je nové. Rok 2021 sa nesie v znamení normy Euro 5. Pri väčšine modelov nie je to inak ani pri tejto 300-ke. Honda, ako potrebovala splniť túto novú emisnú normu, tak upgradeovala motor tejto motorky z 250 na 300. Kým predtým to bolo 249 kubíkov, tak teraz je to nejakých 283. Takže síce označenie je 300, ale ten nárast tam nie je až taký veľký. Vďaka tomu, ale tá motorka získala nejaké tie kone navyše, získala nejaký krúťak, celkovo je ľahšia, prepracoval sa rám, prepracoval sa samozrejme motor. Čo sa týka rámu, máme tu novú hliníkovú kývku, na ktorej sa tiež ušetrili nejaké kilogramy. Čo sa týka podvozku, parádna vecička, vpredu aj vzadu je vyšší vzdvih, vpredu je to 1 cm a vzadu 2 cm a tým pádom mierne stúpla aj výška sedla tejto motorky. Tie zmeny ešte nekončia a pokračujú ďalej. CRF-ka dostala po novom veľmi peknú novú prístrojovku, kde nájdeme oveľa viacej informácií, ako to mu bolo u predchodcu. Hlavne je trošku rozmernejšia. V takejto malej motorke tu nájdeme palivomer, čo je hodne praktické. Máme tu ukazovateľ zaradeného stupňa a tu hore dokonca indikátor preradenia. Tu je tak typicky endurácky vedené brzdové vedenie aj s tým ABS káblikom. Na endurách je to také bežné, trošku to prekáža, že niekedy cez to nevidíte ten horný pás smeroviek. Čo sa týka ďalších zmien, je fajn, že tu máme napríklad tento doplnkový kufor aj s nosičom. Predtým, pred pár rokmi sme testovali 250-ku Rally a tá žiaden kufor nemala. Nie som si istý, či vtedy Honda ponúkala vlastne originálne príslušenstvo vo forme kufra. Teraz tu je a máme ho tu a je to super, pretože rozširuje možnosti tohto stroja. Čo sa týka toho výkonu, tak ten nenarastol nejako veľmi dramaticky. Bavíme sa o plus dvoch koňoch, kedy máme 27 koní a niečo. Krútiaci moment ale narastol výraznejšie o celých 18% a máme 26 Nm v tejto motorke. Takže rovnako nárast. To spolu s aj nejakou ušetrenou hmotnosťou, takisto prepracovanou prevodovkou, dáva tej motorke takú slušnejšiu dynamiku. Motorka je to veľmi pekne spravená, čo sa týka viacerými detailami, ako sa na enduro patrí. Môžete si všimnúť pekné zubaté stupačky, robustnú oceľovú radičku, veľmi štíhle endurácké sedlo, na ktorom sa dá pracovať. Táto verzia CRF 300L má malú nádrž 7,8 litra a je tak viac stavaná do terénu. Veľmi dobre viete, že Honda spolu s tým vlastne predstavila aj tú verziu Rally. Tu sme vlastne testovali pred tými pár rokmi 250-ku Rally. Tá je ako keby viacej zameraná na turistiku. Nájdete tam vysoké plexy v tom štýle, v tom dakarskom, také priesvitné, kompletné LED osvetlenie,
väčšiu nádrž, ktorá má takmer 12 litrov, takže celkovo tá motorečka je viacej zameraná na dlhšiu nejakú turistiku. Táto verzia je aj trochu lacnejšia, preto tu nenájdeme napríklad ledkové smerovky, ale takéto klasické žiarovkové, a rovnako aj predné svetlo na štandardnej verzii je s klasickou žiarovkou. Napriek tomu tie smerovky majú túto funkciu tohto denného svietenia, ako sme uhon zvyknutí, takže to svieti takto slabšie na žlto, a keď si všimnete, ak zapnem smerovku, tak to svieti výraznejšie, takže tak tie typické pre Hondu obrysové svetla máme aj v tom žiarovkovom prevedení. Čo sa týka elektronickej výbavy, tak samozrejme spomeniem ABS-ko, ktoré je povinné. V tejto kategórii je fajn, že Honda na to myslela, a keďže sa bavíme o Endure, tak tu máme tlačítko na vypnutie ABS-ka na zadnom kolese, čo je perfektná vec na to, keď si chceme dobre zajazdiť v teréne. Čo sa týka trakčnej motorky, táto motorka ju nemá a myslím si, že ju ani nepotrebuje, a vďaka nej aj v tom teréne si jazdec dobre zajazdí a nemusí zasa jednu vecičku zbytočne vypínať. CRF-ku si môžeme aj naštartovať, aj keď sa jedná o menší jednoválec. Myslím, že má veľmi pekný zvuk. Má taký pekný dunivý prejav, taký typický endurácky. Myslím si, že neurazí. Na túto kubatúru si myslím, že veľmi príjemný. CRF-ka je typickým predstaviteľom dual sport motorky, to znamená, že je orientovaná a zameraná ako na cestu, tak aj do terénu, a tak som začal aj ja jazdiť, že som vybehol najprv teda na cestu. Čo sa tohto týka, je to veľmi príjemné jazdenie, pretože ten podvozok je meký, je endurácky a tým pádom nemá absolútny problém s akýmikoľvek rozbitými asfaltovými cestami, vrátane aj našeho hlavného mesta napríklad. Čiže v tom meste to môže byť zaujímavá vec, dokonca s tým kufrom pre niekoho to môže byť aj náhrada nejakého skútra. Ak nechce jazdiť skútrom, ale chce jazdiť na motorke, tak to môže byť fajn alternatíva. Tu si vie odniesť nejaké tie veci, ktoré do práce potrebuje. Samozrejme, CRF-ka stojí na klasických enduráckych kolesách, a čo je fajn, že v sérii prichádza s takýmito štoplovými pneumatikami. Sú to typické dual sport pneumatiky, aj keď sú to štople. Tak to zameranie je tam také 50 na 50 cesta terén. To znamená, že ani na ceste sa nemusíte nejako obávať si s ňou zajazdiť, a ponúkne vám aj nejakú tú trakciu v tom teréne. Ako som na tú motorku vysadol, hneď som si všimol, že je výrazne inak sprevodovaná ako predchodca. Tie prevodové stupne boli skrátené, to spolu s tým vyšším krúťakom a mierne vyšším výkonom dalo tej motorke oveľa viac šťavy, ako mal predchodca. Šestka bola naopak predĺžená, takže na to udržiavanie nejakej tej rýchlosti je lepšie stávaná. Už len v meste nejaké to menej citlivá práca so spojkou a prúčia akcelerácia zo semaforu, a už sa tá motorka chcela dvíhať na zadne. Treba povedať, že tie kvalty sú ale fakt krátke, takže treba hodne kvaltovať, ale na druhej strane viete hodne využiť potom ten výkonový, aj ten menší výkonový potenciál tejto motorky, takže toto hodnotím kladne, pretože tá motorečka hneď výrazne ožila. Spomeniem aj spojku, aj keď je lanková, je vynikajúca, ako to dnes robia. Jednoducho pozrite sa, úplne ľahučko, jedným prstom sa tá spojka ovláda. Čo sa týka tej cesty, tak vybehol som krátko aj na diaľnicu, pretože sme sa potrebovali niekam presunúť. Je každému určite jasné, že toto motorka nie je stavaná vyslovene, že na diaľnicu. Tá je maximálka, alebo taká tá ideálna rýchlosť, pri ktorej sa dobre cíti, je okolo 100-110. Dokáže ísť aj tých 130-135, ale treba povedať, že tam už aj sa rozbliká tá kontrolka toho preradenia, a aj tie otáčky sú tam už hodne vysoké, okolo 8000 otáčok za hodinu, a samozrejme aj tá ochrana v prípade tejto verzie nie je zas až taká výrazná. Takže to nie je až také pohodlné. To, kde tá motorka oveľa viacej patrí a kde sedí ako riť na šerbel, sú okresky. Akejkoľvek kvality, akéhokoľvek rozbitého asfaltu, tam sa tá motorka cíti ako ryba vo vode a veľmi dobre sa tam z ňou jazdí. Nebol by som to ja, samozrejme, aby som CRF-ku nezobral aj do nejakého terénu. Mal som pôvodne plán, že možno vybehnem aj na nejakú motokrosovú trať, ale keď som si pobehal nejaké tie lúky a poľňačky, tak som si to rozmyslel a povedal som si, že na tú motokrosovú trať by to bolo zbytočné. Nie kvôli tomu, že by CRF-ka nedokázala akúkoľvek motokrosovú trať na Slovensku prejsť, ale jednoducho nie je to motorka na motokros.
to, čo ona vynikajúco zvláda, je veľmi ľahké ovládanie, veľmi dobrá ergonomia a aj menej skúsený jazdec si z ňou dovolí prejsť v teréne kadejaké veci, pretože sa veľmi dobre ovláda, veľmi dobre sa dávkuje ten výkon, ktorý nie je nejako odstrašujúci, ale nie je to motorka na nejaké rýchle jazdenie, rýchle vypalováky a prípadne skoky na motocrossovej trati a podobne. Preto som tam s ňou teda následne nevyrazil. Čo sa týka ale terénu, musím povedať, že ma potešila predná vidlica, pamätám si to od toho predchodcu. Myslím si, že to nie je len pridaním toho 1-2 cm na zdvihoch na tejto motorke, ale že trochu tú vidlicu aj prepracovali. Aj keď som jazdil pomerne rýchlo, tie šotoliny aj poviem, že také rýchlejšie vypalováky a triafal som kadejaké tie terénne nerovnosti, tak ani raz som nemal pocit, že by to išlo nejako na dorazy a podobne. Čiže na motorku tejto kategórie si myslím, že ten podvozok takisto urobil krok dopredu oproti svojmu predchodcovi. Čo sa týka toho jazdenia na tej ceste, je to také ako na endure na ceste. Podvozok je mäkký, všetko žerie, na druhej strane sa trošku aj vie zavlniť, aj keď idete po brzde, tak sa ponorí a je to také ako pre enduro by som povedal, že typické. Pekné detaily na tejto motorke sú aj táto skrinka, ktorá je dokonca zamykateľná a slúži na uloženie toho náradia. Veľmi pekný detail a zaujímavosť, ktorú spomeniem takisto, ktorý možno mnohí už ani nepoznajú, pretože kedysi to bolo na mnohých motorkách, toto je zámok na prilbu, ktorý je tu na integrovaný. Veľmi praktická záležitosť, kedysi to mali viac menej všetky motorky, dnes sa to často rieši tým, že sa niekde pod sedlo dá iba to lanko, s ktorým si viete nejako tie prilby zamknúť. Toto je oveľa praktickejšie, pretože nemusíte to sedlo skladať dole, keď si chcete prilbu zamknúť. Ak by si v prípade CRF-ky rozmýšľala nad nejakou turistikou, tak si myslím, že sa to dá. Vďaka tomu kufru a vďaka tomu, že nejakú tú batožinu, tie tašky by si tu vedel dať. Ak by si ale rozmýšľal nad spolujazdcom, tak ťa hneď trošku schladím a ukážem ti zadné stupačky, ktoré sú takto jednoducho namontované na ráme. Ako si môžeš všimnúť, sú pomerne vysoko, takže tá poloha pre toho spolujazca nebude nejaká veľmi pohodlná. Navyše priestor na tom zadnom sedle je viac menej taký núdzový. Takže, čo sa týka dvojice, na tejto motorke povedal by som, že môže zobrať frajerku niekam na zmrzlinu na nejaký kratší výlet, bude to v pohode, ale na nejakú väčšiu turistiku asi vo dvojici táto motorka nebude ideálna. Na druhej strane, ak nad turistikou uvažuješ, pravdepodobne tá rally verzia bude lepšia aj vďaka tej ochrane pred vetrom, aj vďaka tej väčšej nádrži a tým pádom väčšiemu dojazdu. Tu je tá necelá 8 litrová nádrž a ten dojazd sa hýbe okolo 150 km, keď už sa dosvieti kontrolka 160-170 a treba už to tankovanie riešiť. Čiže toto je endurko do terénu, hobby, jazdenie a tá rally verzia je viacej na turistiku. Ak by ste si mysleli, že na takýchto motorkách sa turistika robiť nedá, tak vás rovno vyvediem z omylu. Pozrite si na Motorajde cestopisy, ako tam chalani na týchto motorkách ešte na 250-kách vlastne išli dokonca solo, ďaleko, ďaleko do Ruska. To je vlastne veľká výhoda a prednosť tejto malej CRF-ky, že jednoducho môžete ísť solo a môžete si s tou motorkou aj v nejakých vzdialených končinách, kde nikoho není, tak si trúfnete prejsť rôzny náročný terén, ktorý by ste s veľkou, ťažkou, nabalenou motorkou pravdepodobne ani neskúšali. Je to nenáročné, jednoduché, lacné, aj čo sa týka prevádzkových nákladov, vozenie. Takže to môže byť veľmi taká zaujímavá alternatíva aj na tú dobrodružnú turistiku takýmto spôsobom. Keď vyšli prvé informácie o novej CRF-ke, tak som sa veľmi potešil. Hlavne preto, že narastol ten motor. Potešilo ma, keď som sa na tej motorke odviezol, aj som si to spojil s tou skrátenou prevodovkou. Tieto veci a ten mierny nárast výkonu jednoducho tej motorke prospel proti svojmu predchodcovi a toto si myslím, že je to fajn. CRF-ka zostala tým, čím bola, veľmi dobrou, jednoducho a nenáročnou dual sport motorkou. Na druhej strane musím povedať, že ten výkon môže mnohým ľuďom pripadať ako nedostatočný a keď už tá Honda popracovala na tom zväčšení tej kubatúry, tak mohol byť možno ten výkon aj väčší. Teda ak by som mal niečo kvázi skritizovať. Veľmi ma mrzí, že Honda, keď má ten koncept tej 300-ky rally s tým krásnym, s tou úplne ľahučkou kapotážou, plexi priesvitným v tom dakarskom štýle, čo úplne vyzerá podľa mňa famózne, tak je veľká škoda, že Honda s takýmto niečím nepríde s dvojvalcovým motorom, napríklad s CB500X. Myslím si, že by to bolo vynikajúce jazdenie s dobrou hmotnosťou a
slušným výkonom a v prípade dvojvalca by to bola parádna motorka aj pre dvoch. CRF-ka teda ostáva podľa mňa ako hobby endurko na takéto hubarčenie. Veľmi dobrá motorka, keď sa chceš naučiť jazdiť v teréne. Pre dvoch to úplne, že nie je. Na turistiku takisto môže byť veľmi vhodná, ale na takúto špecifickú adventure, dobrodružnú turistiku v takomto minimalistickom režime. Na druhej strane, keď si sám veľmi ďaleko, jednoducho presúvať sa stovkou, 110-kou ti absolútne stačí, pretože si chceš vychutnávať tú krajinu a vraví, ako som spomínal, tá motorka ti umožňuje sa dostať na také miesta, na ktoré by si si na mnohých iných motorkách netrúfol. Toto je podľa mňa hlavná a typická definícia CRF-ky. Ja som sa dneska hodne zabavil na tej motorečke. Vzhľadom na to, aké mám očakávania, myslím, že CRF-ka ich krásne splnila, takže týmto by som uzavrel tento môj krátky test. Samozrejme ďakujem slovenskej Honde za to, že nám túto motorku zapožičala a ako vždy ďakujem aj vám, že sledujete naše videá. Tohto roku už robíme videá dvaja, máme nového redaktora, takže toho materiálu bude čoraz viac. Preto ak ešte nemáte, nezabudnite si zaškrtnúť odber na našom kanále. No a vidíme sa na cestách a pri ďalších testoch sezóny 2021. Pozdravujem vás zo západného Slovenska. Majte sa pekne. Avia. Čauko.